Už viackrát som spomínal, že pri vytváraní web stránok potrebujeme kľúčové slova, a to nie len nejaké hlavné kľúčové slovo, na ktoré sa náš blog alebo web stránka sústreďuje, ale aj príbuzné kľúčové slova, pretože ľudia hľadajú rôznym spôsobom a treba web stránky, ktoré vytvárame, optimalizovať aj na kľúčové slova, ktoré sú príbuzné k danému kľúčovému slovu. Hľadanie príbuzných kľúčových slov tiež je dôležité preto, lebo vieme potom zacieliť presnejšie niektorých našich zákazníkov. Takže na to, ako nájsť jednoducho príbuzné kľúčové slova, využijeme Google a jeden nástroj, ktorý je menej známy a volá sa Zázračné koleso. Takže povedzme si, že robíme web stránky o diete, tak napíšeme si slovo dieta do Google, do vyhľadávača. Tu dostaneme nejaké výsledky. Prejdeme teraz, rozklikneme si tu naľavo dole tieto ďalšie možnosti a klikneme na Zázračné koleso. A tu sme dostali zoznam príbuzných kľúčových slov, ktoré ľudia hľadajú, ktoré sú príbuzné s tým našim hlavným kľúčovým slovom. A na tieto ďalšie kľúčové slova sa môžeme znova zamerať. Môžeme písať články, robiť videá. Jednoducho použijeme tieto kľúčové slova tak, aby sme dostali lepšie variácie kľúčových slov na náš web. Tým pádom, ak budeme mať takéto príbuzné kľúčové slova, Google alebo aj ostatné vyhľadávače ocenia našu stránku, pretože sa nezameriavame jednostranne len na jedno kľúčové slovo, ale máme tam aj variácie. Zaujímavé na tomto nástroji je to, že môžeme ako si ísť hlbšie, pokiaľ chceme tieto kľúčové slova spoznať lepšie. Napríklad povedzme si dieta podľa krvných skupín. Tu sa nám znova vyklikli ďalšie podrobnejšie kľúčové slová, ktoré s týmto hlavným kľúčovým slovom dieta podľa krvných skupín súvisia. Toto sú kľúčové slová, ktoré hľadajú ľudia, keď hľadajú niečo takéto. Skúsme nejaké ďalšie kľúčové slovo. Napríklad toto. Pneumatiky. Tu znova vidíme, že máme viacero možností, ako zacieliť naše články alebo videá, ako si nájsť svoje miesto na trhu. Keď klikneme sem, zase ideme hĺbšie do toho trhu. Vidíme, že čo všetko ľudia hľadajú, aké sú tam spojenia medzi jednotlivými slovami. Niekedy sa môže stať, že pre niektoré kľúčové slová tu sa neobjaví nič, neobjaví sa žiadne zázračné koleso. Je to preto, lebo tieto kľúčové slová sú hľadané málo. Keďže slovenský trh je malý, tak nie všetky kľúčové slová sú hľadané dostatočne veľa, aby Google vedel vytvoriť tieto spojenia medzi jednotlivými kľúčovými slovami. Keď sa vám to stane, skúste zadať kľúčové slovo, ktoré je všeobecnejšie, alebo potom skúste nejaké ďalšie variácie z kľúčového slova, synonyma a podobne. Takže toto je spôsob, ako nájsť príbuzné kľúčové slová, ktoré využijeme v marketingu pre našu web stránku.